Vitajte pri ďalšej epizóde podcastu Virtuálna lekáreň, podcast o liekoch a zdraví s Janou Čarnokou. Dnes sa budeme venovať jednému typu kašľa, ktorý pacientov často prekvapí, a to kašeľ bez nádchy, bez hlienov, bez horúčky a niekedy dokonca aj bez bolesti hrdla. Pacient často príde do lekárne a povie: pani lekárnička, stále ma dráždi na kašeľ a sirupy nezaberajú a najhoršie je to večer alebo v noci. A práve vtedy môže byť problém úplne inde než v dýchacích cestách. Jednou z príčin dráždivého kašľa totiž môže byť gastroezofagálny reflux. A čo je reflux? Reflux znamená, že sa kyslý obsah žalúdka vracia späť do pažeráka. Normálne má medzi žalúdkom a pažerákom fungovať akási záklopka, ktorá zabráni návratu kyseliny späť hore. Keď však nefunguje správne, žalúdočná kyselina sa vracia späť do pažeráka, dráždi sliznicu a niekedy podráždi až hrdlo alebo dýchacie cesty. Telo sa vtedy začne brániť kašľom. Takže niekedy problém nie je v prieduškách, ale v žalúdku, ktorej si jednoducho robí nočné výlety smerom hore. Ako sa teda taký refluxový kašel prejavuje? Typický býva suchý dráždivý kašel, zhoršenie večer alebo po jedle, kašel po ľahnutí do postele, pálenie žáhy a kyslá chuť v ústach, tlak za hrudnou kosťou, časté odkašliavanie cez deň, ranné zachrypnutie. A niektorí pacienti však pálenie žáhy ani vôbec nemajú. A práve preto si reflux často s kašľom nespoja. Čo reflux horšuje? Reflux môže zhoršovať prejedanie sa, mastné jedlá, alkohol, fajčenie, káva, čokoláda, sítené nápoje, ako aj neskoré večerné jedlo. Veľkým rizikovým faktorom býva aj obezita a nadmerné ukladanie tuku v oblasti brucha, pretože zvýšený tlak v brušnej dutine tlačí na žalúdok a bránicu, čo môže uľahčiť návrat kyslého obsahu žalúdka späť do pažeráka. Pacienti si často všimnú, že reflux býva výraznejší po veľkých jedlách, pri priberaní alebo v ľahu. A veľmi známa kombinácia je ťažká večera a potom rovno do postele. Žalúdok vtedy dostane pocit, že môže organizovať nočný turistický výstup do pažeráka. Ako sa reflux lieči? Liečba závisí od intenzity problémov. Veľmi dôležité sú režimové opatrenia, a to nejesť tesne pred spaním, spať s mierne vyvýšenou hornou časťou tela, jesť menšie porcie jedla, obmedziť alkohol a fajčenie a redukovať hmotnosť pri nadváhe. Až potom prichádzajú lieky. Aké sú voľnopredajné lieky na reflux? Na reflux sa používajú najmä andacída, tie totiž neutralizujú žalúdočnú kyselinu, prinášajú rýchlu úľavu. Účinok nastupuje pomerne rýchlo, ale kratšie trvá. Ďalšou skupinou sú tzv. Algináty. Tieto prípravky vytvárajú na povrchu žalúdočného obsahu akúsi takú ochrannú plávajúcu bariéru a pomáhajú zabrániť návratu kyseliny späť do pažeráka. Pacienti ich často užívajú po jedle alebo večer pred spaním. Ďalšou skupinou sú inhibítory protonovej pumpy. Niektoré sú dostupné, aj voľnopredajné v nižších dávkach. Tieto lieky znižujú tvorbu žalúdočnej kyseliny, ale ich účinok nenastupuje okamžite, treba ich užívať pravidelne podľa odporúčania. A kedy treba vyhľadať lekára? Lekára určite vyhľadajte, ak reflux trvá dlho, ak sa zhoršuje, ak máte problémy s prehltaním, bolesti na hrudníku, chudnutie, vracanie, krvácanie, alebo ak kašeľ stále neustupuje. A najmä, ak sa stále lieči kašeľ, ale problém sa vracia. Pretože niekedy sirup proti kašľu nevyrieši problém, ktorý začína v žalúdku. Malá rada na záver. Pri refluxe často nepomôže len tabletka. Niekedy veľmi pomôže ľahká večera, menej kávy, pokojnejšie tempo pri jedle
a hlavne neísť spať hneď po jedle alebo po večeri. Pretože žalúdok má síce rád jedlo, ale nie akrobatické cvičenia krátko po ňom. A nezabúdajme, niekedy nie je liečbou len samotný liek, ale aj zmena návykov, pokojné slovo a pochopenie vlastného tela. Aj to má veľkú liečivú silu. Ďakujem, že ste počúvali druhú epizódu podcastu Virtuálna lekáreň, podcast o liekoch a zdraví s Janou Čarnokou. Posielajte svoje otázky o liekoch, zdraví a samoliečbe. Možno práve vaša otázka bude témou ďalšej epizódy.